Srdcom areálu je biatlonový štadión. Predĺženie štartovacej a cieľovej rovinky prispelo k zvýšeniu atraktívnosti pretekov. Vytvorili sa aj lepšie podmienky pre televízne prenosy. V 4. kole Svetového pohára biatlonistov vo Srblí pretekalo 100 mužov a 90 žien z 24 krajín celého sveta. Napriek neúčasti Nemcov štartovala tu väčšina športovcov zo svetovej špičky. Mnohí z nich poznajú pôvodnú podobu areálu. Jeho vynovený šat ich milo prekvapil. Nešetrili slovami uznania a chvály nie len na adresu domácich organizátorov, ale aj na okolitú prírodu, cez ktorú prechádzajú pretekárske trate. Favoritom mužských kategórií bol Rus Vladimír Dračev, ktorý vyhral poprvýkrát preteky Svetového pohára v roku 1988. Vo Srblí nenašiel premožiteľa a v obidvoch pretekoch jednotlivcov na 20 a 10 kilometrov získal zlato. A tretím je Talian Tatarinussi. Toto je dvojnásobný víťaz zo Srblia Vladimír Dračev. Po každých pretekoch organizátori usporiadali tlačovú konferenciu s víťazmi. Samozrejme, že aj tu sa hovorilo o parametroch nového areálu. Очень хорошая трасса, хорошо подготовленная. Ja, mir gefällt das Stadion sehr gut. Die Strecke ist sehr, sehr schwierig, vor allem die steilen Anstiege, aber das Stadion selber ist sicher eines der schönsten im Biathlon-Zirkus. Myslím si, že štadión vo Srblí patrí medzi najkrajšie v biatlonovom svete. Tie trate sú veľmi ťažké, najmä tie